Tento rok bol už po druhýkrát výnimočný v tom, že sme rušili vianočné trhy, rušili sme silvestrovské oslavy a ohňostroj a tieto finančné prostriedky sme sa podobne ako pred rokom rozhodli investovať opäť do nemocnice. Dohodli sme sa, že najlepšie by bolo, keby mesto prispelo na zakúpenie špičkových poľovateľných postelí, ktoré by slúžili pre neurologické oddelenie. Takže sme veľmi radi, že sa to podarilo a tie postele už máme v nemocnici. Budú nápomocné pri tej základnej ošetrovateľskej starostlivosti, jednak bude aj lepší prístup k pacientom, takže to výrazne skvalitní prácu jiskového personálu, včetne lekárov, sestričiek aj ošetrovateľského personálu. Bude to vlastne používať pacienti v tých najťažších situáciách pri neurologických ochoreniach, najčastejšie teda cievne mozgové príhody. A sme nesmierne radi, že teda budeme mať tak dokonalé postele, ako je na oddelení ARO, kde teda je možné zabezpečiť kompletnú intenzivistickú starostlivosť o týchto neurologických pacientov.